Držte sa. Áno. Opatrne. Tak. Nie. No, tak nakoniec to celkom dobre dopadlo. No tak takto by som to asi nenazval, Ivanka, však. Tak vieš, že som to tak nemyslela. Ako? No, v každom prípade je lepší živý biskup v nemocnici ako mŕtvý v knižnici, nie? Už som ticho. Vy ste sa naozaj zbláznili? Čo vás to napadlo ukazovať biskupovi nejaké vaše domáce videá? Tak chcela som ti len pomôcť. Ukázať biskupovi hlas ľudí, že ťa tu majú radi. Áno, hlas ľudí sme počuli, aj videli. Počas divokých orgí. A prečo vôbec natáčate takéto nechutnosti? Ja som to nenatáčala. Ani ja. Teda, hej, ale nechcene. Však, ja som sa ponáhľal sem a nestihol som pozrieť záznam, čo tam je. No super, a táto chyba skoro stála biskupa život. No ale ako som mal vedieť, že ostane zapnutá kamera a moji nadržaní rodičia... Dobre, nezachádzajme do detailov, prosím, všetko sme aj videli, aj počuli. Myslíte, že mne je to príjemné? Ja som určite na tom horšie ako vy. Aha, takže tebe zomrel skoro biskup s hlavou na stole, hej? No to síce nie, ale vy ste sa aspoň nemuseli pozerať na svojich rodičov, ako to robia to... Ale pohen, to... A ja keď budem s nimi sedieť za jedným stolom... Luka, už to nerozoberaj, prosím ťa. Fúj. Dobre. Bohuž, naozaj ma to mrzí. Však veď aj mňa, však toto sa mu snažím celý čas povedať. Dobre, prosím vás, choďte preč. Choďte, nechajte ma. Bohuž, ale... Nie, naozaj, odíďte, prosím, zoberte aj tú prekliatú vec a nechajte ma, musím sa spamätať. Ivanka, poďme. Ja som naozaj chcela prosím, len dobre. Prosím, s Bohom. To je koniec. Môžem sa ísť dať očkovať proti malárii.